Dámy a páni, vítam vás v nového videa, dneska to bude FNAF Shadowset Memories. Rovno sa do toho pustíme. Keď sa mám prísť na túto hru, som už hral, je to hovadina úprimne, ale chcel som to natočiť, lebo prečo nie? Vy máte radi, keď natáčam nejaké hovadiny. Tuto ide vlastne o to, že vlastne my hrajeme za to Crying Child, neviem, proste má to byť niečo spoločné so FNAFkom, asi neviem. Ale tá hra je celkom dosť ťažká, akože. Preto som to nechcel hrať. Lebo vy sa dokážete zaseknúť na nejakom spajku alebo niečo proste a už ste mŕtvi. Presne takto. Vašim cieľom je prežiť, doplniť tieto písmenka hore. Čítal som to, že nejakých každých 30 sekúnd sa vám doplní jedno písmenko, čo je podľa mňa blbosť, lebo ja som raz tú hru hral že 4 minúty a mal som 2 písmenka, takže neviem, jak to funguje tu, ale však dobre. Vyskúšame, uvidíme, čo to bude. Že vraj to má 2 levely, ale tak ja som zaseknutý na tom prvom, takže bohužiaľ. A zase som mŕtvý. Ja som mal zobrať ten dort. Keby ste nevedeli, ten dort vás teleportuje. Čo je celkom dosť výhodné, ale aj nevýhodné, lebo sa objaví sa tam Foxy. Takže musíte cúvať. Lenže problém je ten, že ak chcete cúvať, musíte do niečoho naraziť. No. A keď sa tam ukáže väčšinou ten Foxy, tak už nemôžete cúvať, bohužiaľ. Dúfam, že som to stručne vyjasnil a môžeme sa na to sústrediť na tú hru. Zase som koláček. A tu je Foxy. Nice. Už chápem, prečo sa to volá FNAF Shadow Memories set. Pardon, zabudol som tam doplniť set. Lebo vlastne keď sa na to tak pozriem, tak naľavo vyzerá to ako Golden Freddy, ale Shadow verzii. A tam je ten Foxy, ktorý nosil tú masku, ten jeho brat Michael. Myslím, že sa volalo toto. Neviem, jak sa volá táto postava Snafka, už som zabudol. Budeme ho volať plakajúce dieťa proste. To je jedno. A takže neviem. Neviem, či to má ako pokračovať nejako v príbehu, alebo čo. Ako, neviem. Uvidíme, kam sa dostaneme. $2,000 years later. Vítam vás v FNAF 2D hry. Zapneme si ten mod rovno. Lebo proste ja som najlepší hráč. No tak to som mŕtvý chlapče, no bohužiaľ. No už vidíme, že Čika už išla preč. Aby som nejako vysvetlil túto hru, tak je to proste klasická FNAF jednotka, len tu je pridaných pár vecí. Ako napríklad táto chodba a táto ventilácia pre Foxy. Na ľavej strane ide Bonnie, ventilácia Foxy, chodba, Freddy a tu napravo bude Čika. Momentálne chvíle neviem, kde sa nachádzajú a ani nechcem to vedieť a budem kontrolovať asi Foxyho. Lebo ten mi žere najviac energie. Lebo keď chcete dať elektrický šok Foxymu alebo Freddymu, tak vám to zobere 3-4%, neviem presne koľko. A preto si musím kontrolovať, kde sú. Lenže problém je tu ten, že oni, kým ich ja nájdem v tom 20 móde, tak oni sú už tu. A to je ten najväčší problém. Ok, Foxy sa už pripravuje, tak... No tak si zožar tých 4%. Máš. Teraz mi zobral 13. Nuž dobroš. Kde je Freddy? A kde je Freddy? Kámo, ty nie si Golden Freddy, ty sa nemáš teleportovať z miestnosti do miestnosti. Akože halo. Čika bude útočiť, tak to je bomba.
Foxales. Musím kontrolovať toho Foxa, lebo mi leze na nervy. Kámo, vážne, mi dokážeš pokaziť taký dobrý run, som mal 60%. Toto je čo? To má byť Springtrap. I don't know, nepochopil som to. Neviem, meno. To má byť akože Springtrap, ktorý zabil tie deti. Neviem. Čo? Jaký cheaper? Ok, toto je skoro to isté ako 20 mod. Len tu môžete pozorovať týchto animatronikov. A proste nemusíte chodiť k tým dverám, proste tam dočiahnete. Ak chcete poraziť 20 mod, tak si to natrénujte na cheat menu. OK. Freddy bude útočiť, Freddy Fazbear. OK. Foxales lesáč. Tam to som neremovalo, nevadí. Freddy je na kamere 5A a 3, takže bude útočiť s Bonnie. Ješko, oči, ja mám šasci. Panenka Maria. Ok, Foxy a Freddy útočí. Chica za chvíľu bude útočiť. To je sranda. Ako máme percent? 62, 2 hodiny. To je celkom zlé. Ale tak nevadí, Chica. Freddy. Kamošok, som ti dal ten elektrický šok. Ty sviňo jedna, opata. Vlastne ty nemáš chlpy, prepáč. Kamu ja ťa raz zabijem, Freddy. Vyťahnem si na teba brokovnicu a zastrelím ťa. Skúsim ešte raz 20 mod. Posledný krát. Ak zomrem, tak podpálim celú pizzeriu a je mi to jedno. OK, to je Freddy už, ale ja budem kontrolovať Foxu asi. Hej. OK, to je Freddy, tu stojí s Bonnym. Chica volá kam zmizla, ona je tu, takže Freddy bude útočiť, tak to je bomba. Už útočím. Asi to je trošku nahlasno, ale tak to som si už všimol trošku neskoro. Nie, Foxy. Nice. Čo Freddy? Kamo, je 12 hodín už iba. A kámo, 17% preč.